21. február 2018. Deň, kedy vyhasli dva mladé životy. Zemetrasenie to spôsobilo v súdnictve. Všetci sme si od začiatku mysleli, že to je kvôli jeho práci. O Marianovi Kočnerovi sa hovorilo už od začiatku. Reakcie vyšetrovateľov aj politikov. Dotyční by asi mali prisáhať na balík peňazí, nie na česť a svedomie. Pripomeňte si spolu s nami výročie úmrtia novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Ja neviem, kto všetko sa môže cítiť ohrozený prípadnou minulou činnosťou pána Kočnera. Sledujte zhrnutie kauzy, ktorá otriasla Slovenskom. Kto klame raz, klame dvakrát. Kto klame dvakrát, je nedôveryhodný. Ján a Martina, 2 roky od vraždy, ktorá zmenila Slovensko. Už tento piatok od 20. kliknite na Markíza+.